Dobrý deň, moje meno je Adela Štrbíková. Moje meno je Ela Zárecka. A vítam vás pri dnešnom videu na tému židovské cintoríny. Túto tému sme si vybrali, pretože nás zaujala históriou a v okolí nášho mesta sa niekedy nachádzalo veľké zastúpenie židov. Dedina, v ktorej sme boli hľadať židovský cintorín, sa nazýva Cífer. Túto dedinu sme si vybrali preto, lebo z prilahlého mesta Trnavy boli židia vyhnaní preto, lebo Trnava bola kráľovské mesto, sú tam hradby dodnes a mnoho židov bolo odtiaľ vyhnaných. Židia sa usídlili v prilahlej dedinke Cífer. Cífer bol vtedy veľmi malinká dedinka, vznikla tam židovská škola, synagógy a mnohé ďalšie. Nachádzajú sa tam dva zachovalé cintoríny. Jeden je z novšej doby a ďalší je zo staršej doby. V staršom cintoríne sme našli mnohé náhrobné kamene, na ktorých boli nápisy po hebrejsky. V novšom cintoríne už boli normálnym písmom, ktoré používame aj dnes, napísané mená, dátumy a nadpisy, kedy ľudia zomreli a aj mnohé citáty. Na mnohých náhrobných kameňoch u Židov sa nachádzajú aj mnohé vyobrazenia. Na náhrobkoch sme našli známe mená, ako napríklad Gisela Furze s jej bratom Adolfom, Amalia Fleischman alebo Ida Schindlerová, ktorá podľa našich hľadaných informácií bola vzdelenou rodinou známeho Oskara Schindlera. Našli sme aj známy citát, ktorý si dávalo mnoho Židov na náhrobky. Znie následujúco. Nech je jeho alebo jej duša prijatá do zväzku živých. K židovským cintorínom všeobecne. Na mnohých židovských cintorínoch boli vyhradené miesta pre rabínov, čo boli duchovní učitelia, znalci židovského náboženstva alebo hlava obce. Mnohí židia si na náhrobné kamene dávali aj rôzne ornamenty alebo vyobrazovali nejaké svoje vlastnosti, ako napríklad často používali ovečku alebo mašlu. Na židovských cintorínoch však nenájdete kvety. Židia často hovoria, že kvety zvednú, ale kamene odolajú. Preto namiesto kvetov židia dávajú kamene. Židia sa delili na dve skupiny, neologickí a ortodoxní. Neologickí boli novodobejší a ortodoxní boli starší. Tieto dve skupiny sa lišili vo svojich zvykoch aj v tom, ako pochovávali svojich predkov. Ortodoxní židia dávali na náhrobky svojich predkov hebrejské písmo a novodobejší židia už tam dávali normálne písmo. Židovská organizácia Chevra Kadiša pomáhala chorým ľuďom a aj pri pohreboch. Dnešní tzv. Dobrovoľníci. V roku 1948 prevzali moc komunisti a tisíce Židov emigrovalo do novovzniknutých štátov ako Izrael, USA a mnoho ďalších. Komunistický režim zmaril nádej obnoviť židovský život a ich aktivity. Museli tak mlčať o tom, že vyznávajú židovskú vieru a nemohli sa pýtať na otázky ohľadom dejín a holokaustu. Dúfam, že sa vám video páčilo a ďakujeme za pozornosť. S pozdravom a prianím pekného dňa, Ela Zárecka a Adela Štrbíková.